Tak vás srdečne lásko vítam, milý pán Ježiša, Ježišo zhromaždenie. Tak dneska máme taký výnimočný deň. Si pripomíname zmŕtvychvstanie pána Ježiša Krista. Tieto dni sme si pripomínali ukrižovanie pána Ježiša Krista. A teraz si pripomíname zmŕtvychvstanie pána Ježiša Krista. Sú to pre kresťanov veľmi dôležité udalosti. Keby som mal povedať, že najdôležitejšie, pretože naša viera v Pána Ježiša Krista je založená práve na tom, že my veríme v ukrižovaného Pána Ježiša Krista a zmŕtvychvstalého Pána Ježiša Krista. O tom to je viera, naša viera v Pána Ježiša Krista. To je základ viery kresťanov. Kvôli tomuto sme my uverili v Pána Ježiša Krista. Kvôli tomuto my ho uctievame, my ho nasledujeme. Práve kvôli tomuto, že my sme tomuto uverili. Že on je ukrižovaný, že bol ukrižovaný kvôli nám, našim hriechom, našim nám, ale aj, že on stal z mŕtvych. Že on nezostal v hrobe, ale že stal z mŕtvych. A toto si tieto dni pripomíname. A najprv sa pomôžem. Tak ti ďakujem, nebeský Otče, za túto milosť, že aj dnes sme sa tu mohli zhromaždiť mene Tvojho Syna Ježiša Krista, že aj dnes chceš ku nám hovoriť, Otče, že nás chceš zjaviť svojho Syna Ježiša Krista, že nás chceš zjaviť pravdu a pravda by nás vyslobodila. My ti ďakujeme za túto milosť a tak ťa prosíme, dotkni sa našich srdc. Pomôž nám, prosíme ťa, uvidieť Teba, aký si v skutočnosti, uvidieť Teba, aký si, že Ty si živý Boh, a že sa nám zjavil skrze Syna. Že sa nám zjavil cez to svoje slovo. A tak ťa prosím aj teraz o milosť. Dotkni sa našich srdc a posilni naše srdcia. Aj teraz cez toto kázanie. Nech je Tvoja milosť nad nami od teraz až na vek. Amen. Otvorte si prvý list Korinťanom 15. kapitolu. A začneme toto kázanie od ďalto od 15. kapitolu od 1. verša. Pavol tento list Korinťanom 15. kapitola, od 1. verša. Pavol tento list Korinťanom napísal v roku približne 55, to znamená približne plus minus 20 rokov potom, ako bol Pán Ježiš ukrižovaný, ako stal z mŕtvych. A toto, čo tu on píše tým Korinťanom, on pokladá veľmi za veľmi dôležité. A keď to bolo pre nich dôležité, tak aj pre nás je to dôležité. A pre nás ešte o to viacej, že Pavol to považoval za dôležité a to im písal len 20 rokov po ukrižovaní Pána Ježiša Krista. My sme už po ukrižovaní Pána Ježiša Krista pod jeho zmŕtvychvstaním staní, my sme už 1990 rokov. Viete, tak som to vošlo, tak som to spomínal, že toľko to rokov uplynulo odtedy, ako sa udalo stáť, že Pán Ježiš bol ukrižovaný a teraz, že stal z mŕtvych, toľko to rokov už uplynulo odtedy. To znamená, tých 1990 rokov približne uplynulo odtedy. A teda Pavol, keď to tento list Korinťanom píše, a toto mi tam hovorí, čo my tu budeme teraz čítať, a to bolo len 20 rokov po ukrižovaní a zmŕtvychvstaní Pána Ježiša Krista, a chcem im tým volačo povedať, tak aj pre nás je to veľmi dôležité. O to viac, že my sme oveľa, oveľa ďalej od toho dňa. A ešte to vám chcem povedať, že toto, čo je tu napísané, to je, ja som to už viackrát tomu spomínal, že toto je list. To znamená, to je volačo, čo ten Pavol písal o niečom, čo sa naozaj stalo, čo sa uskutočnilo. Že to nie je, že volak to si zmyslel, že napíše volaký list Korinťanom. Hej, a bol vôbec volaký Korint? Hej, alebo boli volaký Korintiania? Áno, bolo mesto jedno Korint, boli aj Korintiania, boli tam kresťania, veriaci kresťania, a tento list bol napísaný v roku 55, plus približne, v roku 55.
To sú historické vlastne dôkazy. To není voláčo vymyslené, že si to kresťania voláčo vymysleli. Skrátka to ti potvrdia aj neveriaci, alebo aj tí, ktorí tvrdia, že Ježiš Kristus nikdy nebol ani neexistoval. Ale ti toto potvrdia, že Korin bol, hej, a keď bol Korin, tak tam museli byť aj voláky ľudia. A možno tam bol aj kresťan, a ten neveriaci ti to potvrdí, ten voláky historik. Ja tým chcem len povedať to, že toto, čo je tu napísané, že to je pravda, že to je skutočné voláčo. My si to teraz po tých rokoch môžeme prečítať, pretože sa to zachovalo až k nám, a to preto, aby my sme boli budovaní, aby naša viera bola budovaná. Keď už Pavol nebude chodiť po tejto zemi napríklad. Ale to, čo on napísal, to stále si my môžeme prečítať. A nie len, čo on napísal, ale aj čo tí ostatní apoštolovia napísali, čo tí proroci napísali, čo Mojžiš napísal. To my si teraz stále môžeme prečítať, prečítať si, a to preto, aby sme my verili. Aby sme mali vieru v Boha, ktorý je živý. Takže budem čítať od 1. verša, 15. kapitola, 1. list Korintom. A oznamujem vám, bratia, evanjelium, ktoré som vám zvestoval, ktoré ste aj prijali, v ktorom aj stojíte, skrze ktoré i spasení bývate, ak držíte v pamäti, jakým slovom a v akom zmysle som vám ho zvestoval, iba ak by ste boli nadarmo uverili. Lebo medzi prvými som vám vydal, čo som aj prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol pochovaný a že v tretí deň vstal z mŕtvych podľa písem a že sa ukázal predpáčovým, potom 12. Potom sa naraz ukázal viac ako 500 bratom, z ktorých väčšina žije až doteraz, ale niektorí tiež zosnul. Potom sa ukázal Jakobovi, potom všetkým apoštolom, naposledy od všetkých sťa nedokôčaťu sa ukázal i mne, lebo ja som najmenší z apoštolov, ktorým nie som hodom volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval cirkev Božiu. Ale milosťou Božou som, čo som. A jeho milosť nepreukázaná nebola nadarmo, ale som hojnejšie pracoval než oni všetci, avšak nie ja, ale milosť Božia, ktorá je so mnou. A teda či ja, či tamtí, všetko jedno. Tak kážeme a tak ste uverili. Pavol toto hovorí. Nehraj sa s ňou. Keď ona chce behať, nech behať, ale ty budeš počúvať, ty si už veľký. Dobre? Takže Pavol tu píše tým Korinťanom a hovorí im tu, pripomína im tu jednu veľmi dôležitú vec. A hovorí im tu o evanjeliu, ktoré oni prijali, o slovách, ktorým oni uverili. A v tom druhom verši hovorí, skrze ktoré ty spasení bývate, ak držíte v pamäti, jakým slovom a v akom zmysle som vám ho zvestoval. Iba ak by ste boli nadarmo alebo zbytočne uverili. A potom tam hovorí to, čo on im kázal, čomu oni uverili. A tu im hovorí, že medzi prvými som vám vydal, čo som aj prijal. Že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem a že bol pochovaný a že v tretí deň vstal z mŕtvych podľa písem. Toto on kázal, toto mu to oni uverili. A skrze túto vieru, keďže oni tomuto uverili, tak oni boli zachránení. Oni boli spasení. Boli im odpustené ich hriechy a boli oslobodení od hriechov a od smrti a dostali nový život. Dostali život, ktorý nekončí smrťou. Ktorý nekončí smrťou tela. Toto je viera, ktorú Pavol hlásal. Tomuto on uveril. Tu je napísané tomuto, čo on prijal a to on aj dal. On to dostal od voľakoho. A oni to dostali od neho. Ale Pavol tu hovorí, že je to veľmi dôležité, že aké je to dôležité, že tomuto veriť a držať to v pamäti. My na to nesmieme zabúdiť. My sme ľudia, ktorí zabúdame. Máme to naše myslenie také, alebo to naše, ten náš rozum je taký, že on zabúda. Zabúdaš aj ty, či si nikdy nič nezabúdol. Či si už voľačo aj zabúdol niekedy. Myslím, hoci čo, že si zabúdol, ja neviem, hoci čo, si kúpiť, alebo ísť volať, alebo volať, komu volať, čo povedať. Skrátka, my zabúdame. A zabúdame preto, pretože si to nepripomíname. Zabúdame preto, že to nedržíme v pamäti. Pretože to nie je volačo dôležité pre nás. Ak je volačo dôležité pre teba,
tak ty na to nezabudneš, lebo si to budeš každý deň pripomínať, lebo že je to pre teba veľmi, veľmi životne je to pre teba dôležité a preto na to nezabudneš, tak si to stále pripomínaš, alebo je ti to stále pripomínané, si domútený, si to stále pripomína a preto na to nezabudneš. Skrátka, lebo to máš stále, stále, stále sa ti to v tej hlave znovu a znovu pripomína. Ak na voľačo zabudneš, tak to preto len, pretože prišli tam iné veci, ktoré sa ti zdali, že sú dôležitejšie a toto si posunul, čo si predtým pamätal, tak to dávaš voľačo do úzadia v tej pamäti, ako do skladu, voľačo dozadu a preto na to zabudneš. Aké je pre teba dôležité vlastne viera v Ježiša Krista, že on zomrel za tvoje hriechy na kríži a že vstal z mŕtvych na tretí deň. Veríš tomu vôbec? Veríš tomu, že Ježiš zomrel za tvoje hriechy na kríži a že vstal z mŕtvych, že on žije? Veríš tomu? Hej. Lebo to, na tomto stojí tvoje záchrana. Na tomto stojí tvoj vzťah s Bohom. Na tomto stojí to, že či budeš mať odpustené hriechy, či Boh ti odpustí hriechy, alebo nie. Na tomto stojí to, že či ty budeš mať vzťah s Bohom, alebo budeš mať život, ktorý ti dáva Boh, alebo prídeš o život. Lebo nebudeš mať život, nedostaneš ho, Boh ti ho nedá. Alebo prídeš, budeš mať len ten telesný život, voláky založený na tvojom tele, ale nebudeš mať život, ktorý v skutočnosti ti chce dať Boh. Život, ktorý nekončí smrťou tela. Ale on ten život stojí, je večný. On je nezávislý na tvojom tele, ten život. Takýto život ti dáva Boh. A to dáva len tým, tento život dostávajú od Boha len tým, ktorí veria, že Ježiš zomrel za ich hriechy na kríži, že vstal z mŕtvych. To znamená, že on je živý. Že on je živý. Ak volá, kto hovorí, že on verí Ježiša Krista, že zomrel za jeho hriechy na kríži, ale neverí, že vstal z mŕtvych, tak on nemá život, jeho hriechy zostávajú a nebude s Bohom, ale zomrie na veky. Pretože takto je. Preto to tu Pavol hovorí. Aké je dôležité, aká je dôležitá viera v Ježiša Krista, toho ukrižovaného a toho zmrtvých stalo, toho, ktorý žije. Ježiš tvoj Pán? Žije tvoj Pán? Žije, tak. Tak to povedz. Ježiš je môj Pán. Ježiš je môj Pán. A on žije. A žije. Haleluja. A kde máme Pána? Kde máme Pána? Nebi. Nebi, tuto musí mať nebi. Ježiš môj Pán. A on žije, on je živý. Aleluja. A keď máš túto vieru, tak ty žiješ v prítomnosti živého Boha. Tvoj Boh nie je ďaleko od teba, lebo je živý. On je blízko teba. Ty ten tvoj svoj život máš spojený s Bohom, lebo ten život ty už nie si, nežiješ sám zo seba. Ty žiješ z Boha a preto je ten tvoj Boh živý a je s tebou stále. On ťa nikdy neopúšťa. Preto potrebuješ vedieť, že tvoj Boh žije, že on je živý a že je to tvoj Boh a že ty si závislý úplne, tvoj život je z neho, ty dostávaš z neho život, si ho dostal z neho. A toto Pavol hovorí tým Korinťanom a potom im tam dáva teda im to hovorí, že na toto nezabudnete, na toto nikdy nezabudnete. A ja vám hovorím, na všetko ostatné môžeš zabudnúť, ale na toto nikdy nezabudnú. Lebo o tohto budeš mať život, alebo prídeš o život. O tohto sa bude odvíjať tvoj život, už tu na zemi sa bude od tejto viery odvíjať. Bude tak vyzerať. Podľa toho, ako ty tomuto veríš, do akej miery, ty veríš tomuto, tejto pravde, že Ježiš zomrel za tvoje hriechy na kríži a že on stá z mŕtvych, že on je živý. A do akej miery to ty veríš, ako si to ty porozumel, ako tomu ty chápeš, ako si to ty prijal, tak potom od toho bude vyzerať tvoj život. Aj tu na zemi, ale potom aj vo večnosti tak bude vyzerať. Preto je to veľmi dôležité. A Boh to tam pripomína týmto Korinťanom a im dáva ešte príklad toho, že to není bola čo vymyslené, lebo sa zjavil tento živý Kristus. Sa zjavil Kefašovi, to znamená Petrovi, apoštol sa zjavil. Dokonca tu je napísané, že viac ako 500 bratom, a tam je napísané, ktorí žijú až doteraz, aj keď niektorí zomreli už. To znamená, to bolo v tom roku 55, to znamená, ešte vtedy žili niektorí, ktorí sa stretli s Ježišom, ktorý bol vzkriesený, ktorý stal z mŕtvych a oni sa s ním osobne stretli. A tým on chce, on tomuto slovu dáva vlastne taký dôraz, takú vážnosť, že tu je nie, že jeden alebo dvaja alebo desiatí to videli alebo zažili,
tu je veľké množstvo svedectie o tom, že on nie že len zomrel, ale že on stá z mŕtvych, že on žije, že on stá z mŕtvych, že je živý. A Pavol na toto dáva veľký dôraz tým Korinťanom. A keď to on dáva na to tým Korinťanom, tak aj nám to je dávaný dôraz. Aj my to máme brať vážne. Aj my na to nesmieme zabúdať. Lebo my si to nemôžeme pripomínať len na Veľkú noc, hej, alebo na to, na to keď sa zmrtví. To je nič. To nie je, že si to ty pripomínaš, to veľakrát je o tom, že ti to len volí do pripomenie, vieš, je Veľká noc, za chvíľku bude. A ty, aha, Veľká noc ide, no dobre, spomenul si, aha, a to čo Veľká noc, aha, Ježiš zomrel na kríži, áno, už si spomínam, áno, aj stal smrti, áno, ja tomu verím. A celý rok nič? A celý rok nula bodov? Tak potom kde je tvoj živý Boh? Kde je ten tvoj skriesený Pán? Kde je ten, ktoré hovoríme, že my veríme, že on žije? Že je živý? Tak kde je? Odišiel na dovolenku? Odišiel od nás, už my sme tu sami, na všetko sme sami, na toto všetko. A Ježiš povedal, že ja vás nikdy neopustím, ja som s vami. A o tom je tá viera Ježiša Krista, že ty veríš tohoto Boha, tohoto Pána, ktorý je živý. Že on nie je mŕtvý, on je živý, on je skutočný a on je s tebou, on je prítomný pri tebe. Nemôžeš hovoriť, verím Ježiša Krista, verím, že stal z mŕtvych, a on nebude pre teba živý. To znamená, myslím živý, že on je s tebou a ty si s ním. Ty to vieš, že Boh je s tebou. Ty to vieš, ty to máš o tom svedectvo. A preto to Pavol hovorí, že toto, na toto nesmiete zabúdať. A hovoríš, že máš vieru túto, že tomu to veríš, že zomrel Ježiš za tvoje hriechy, že stal z mŕtvych pre tvoje ospravedlnenie a že teda, že on je živý. Tak takúto vieru si zapamätaj, to si dostal z milosti. To nemá hocikto takúto vieru. To je dar od Boha, že si ty mohol tomuto uveriť, to Boh urobil volačo v tebe, s tebou urobil volačo, že ty si to mohol počuť, a nie, že si to počul, ale ty si tomu aj porozumel a ty si tomu aj uveril. To nemá hocikto takúto vieru. Toto je ti vraví, to je dar, ty si dostal milosť od Boha, že si našiel, že Boh sa v tebe volačo zalúbilo, že si našiel milosť a on ti to... On ťa priviedol k tomu svojmu synovi. On ti ukázal tvojho syna. On ti ho zjavil svojho syna Ježiša Krista. Nie len toho ukrižovaného, ale aj toho živého, toho zmrtvých stalého. Ty si to len tak nepochopil tým svojim rozumčekom volákym. To sa nedá rozumom pochopiť. To musíš dosnať, to Boh musí volať, čo urobiť. To Boh ti musí zjaviť, to Boh ti musí ukázať. A ty potom len reaguješ na to, čo ti on ukazuje a tým, že tomu veríš alebo neveríš. Či to prijímaš alebo nie. Pavol tu hovorí, čo som aj prijal, to som vám aj vydal. Nech hovorím veľmi hlasno. Nevajte, kdo vás kričí. Ale ja to preto tak hovorím, taký dôraz dal, že aby som, že ja to, čo vám hovorím, že to je vážna vec volá. Že to je veľmi vážne, čo vám hovorím. Pavol tu hovorí, čo som ja prijal, to som vám aj vydal. Pozrite sa na Pavla. On, ako on uveril v Pána Ježiša Krista? Veď on prenasledoval cirkev. On hovoril, že verí v Boha, ale pritom neveril Ježiša Krista. On bol proti Ježišovi Kristovi. On išiel proti nemu. A keď kresťania tam hlásali, že on zomrel za naše hriechy na kríži a že on stal z mŕtvych, tak oni za toto, že on je Kristus, že on je Syn Boží, že on je poslaný od Boha, tak oni za toto zatváral a chcel, aby boli za to zabití, ukameňovaní skrátka, zničení, odstranení, nechcel, aby to hovorili nikde. On študovaný človek, on chodil na teologickú školu, vysokú školu teologickú, najlepšiu školu, ktorá bola v tom čase, ktorá učila Bohu Izraela, o Bohu Abrahamovom, Izákovom a Jakobovom, tak to bola škola, na ktorú tento Pavol chodil, tam ho učili volačom. A on, ten múdry človek, ktorý mal starý zákon v maličku, on vedel starý zákon, možno si na spamäť celý, tak on tomuto neverí. Až dokedy? Pokiaľ nedostal milosť od Boha. Pokiaľ sa mu Boh nedal spoznať. Viete, tam ho ešte potom do toho Damašku a tam mu to svetlo sa zjavilo, takže on padol na zem a pýta sa, kto si, Pane. A tam mu povedal, z toho svetla prišiel hlas a povedal, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Pavol, Šaul sa vtedy volal.
A jemu bolo zjavné voláčo, ale keby mu to Boh nebol zjavil, tak on stále bude prenasledovaný, stále pôjde proti kresťanom a nebude mať život. A zomrie vo svojich hriechoch. Ja tým chcem naukázať, že toto mu Boh odokrý. Preto tam on hovorí, čo mne, čo som prijal, to som aj dostal. Od koho? No od Boha. Boh ho pritiahol k svojmu synovi. Nebeský Otec urobil to všetko preto, aby on mohol počuť ten hlas z toho svetla, aby on potom síce oslepol, ale potom v tom Damašku mohol byť v tých modlitbách, v tom pôste a modliť sa, tam je napísané, a tam mu to bolo odokrývané všetko. Zrazu tam bolo voláčo zjavené o Ježišovi. Ale presne takto to musí byť aj s tebou. Alebo to malo byť aj s tebou takisto. To, ak ty si uveríš Ježiša Krista, čo som teraz spomínal, o tom ukrižované, o tom zmrtvý stalo, že on žije, tak tebe to muselo byť zjavené od Boha, to není z teba. To si dostal milosť, to je dar. Dar od Boha, že on ti, ty si počul volanie slova a on sa dotkol tvojej mysle, tvojho srdca, ty si tomu porozumel, ty si tomu uveril a ty teraz to vyznávaš a hovoríš, áno, ja verím tomuto. To nebolo len tak. To nie je bola čo si ty dostal. A preto ty, ja tým chcem vám povedať, že to je bola čo si ty dostal z milosti. Preto ty máš s týmto darom zaobchádzať, že to si dostal, že to nebolo len tak, čo si dostal. Ty to musíš, Bože slovo hovorí, že my sme dostali, každý z nás dostal od Boha mieru viery. Každý z nás dostal určitú mieru, to znamená množstvo voľakej viery sme dostali, keby sa to dalo tak povedať. A ty máš teraz pracovať na tom, to, čo si dostal od Boha ako dar, že čo s tým urobíš. A ty máš robiť to, aby to rástlo, aby sa to množilo, nie aby to ubudlo, aby si stratil vieru. Pretože potom si pohrdol milosťou Božou. Ty máš pracovať na svojom spasení, hovorí Božie slovo. Ty máš rásť v milosti a známosti Pána Ježiša Krista. Ty máš to robiť, aby tá viera, ktorú si dostal ako základ, aby bola internovaná. Aby tá viera tvoja bola pevnejšia, aby bola silnejšia. Aby tú tvoju vieru hocičo neovplyvnilo, nespochybnilo tvoju vieru. A ty máš na to postav. To je základ a ty na to máš budovať voláčo. A Pavol na jednom mieste hovorí v Korintianom liste, že našim základom je Ježiš Kristus. A čo na tomto základe staviaš, či seno, zlato, drahé kamene, alebo seno, slamu, tak potom to bude preskúšané. A potom to oheň, príde deň, ktorý horí ako oheň, a ten oheň to skúsi. A ak si tam mal... Ak si dobre staval, tak to obstojí to ohňu. Ale ak si zle staval, tak to bude spálené. To nebude dobre pre teba. Ale záleží naozaj na tebe, že čo s tým urobíš s touto vierou. Mi chcem povedať, že je dôležité, keď ty si teraz hovoril, že ty veríš. Pane Ježiši, aby si toho križala z Batistánu. Ti chcem len povedať, že si dostal voláčo ako dám. A preto s ním tak namávaj. A daj si pozor, čo s tým robíš, s tým darom. Preto tam Peter, Pavel hovorí, že vy ste uverili voláčomu, vy ste voláčo prijali, ale čo s tým robíte, tak aby vám to bolo na úžitok. Aby to vám nebolo zbytočné, že ste zbytočne uverili. Keď na to zabúdate, keď to nebudujete, keď to nerozmnožujete, keď na to nestojíte. Takže ten dar, alebo tá viera naša v Pána Ježiša Krista, to je dar od Boha a my sme teda tí, ktorí sme to prijali od Neho. Boh je ten, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení. On chce, aby všetci uverili. On hovorí ku všetkým. Ku všetkým hovorí. Ale len tí, ktorí nemajú zatrknuté srdce, ktorí sú pokorní, tak tým len tomu uverím. Tak keď spomeniem už toho Pavla, Pavlovi tiež bolo hovorené, veď on prenasledoval kresťanov preto, že on počul, čo oni kážu,
Čo on hovorí, čo oni hovoria? Nesmieš to hádzať na zem. Ak hodíš na zem, zoberiem ti to. Takže on počul, čo kážu tí kresťania, tí veriaci, aj tí apoštolovia. Ale on tomu neuveril, lebo bol on zatvrdnutý, ale pritom Boh k nemu hovoril práve cez týchto kresťanov. On sa musel dostať do voľakého stavu, do voľakých okolností, kedy on bol veľmi dotknutý a on bol padol na zem. Skrátka, on bol ponížený, on bol pokorený. A to, čo ho pokorilo, pretože voľačo ho uvidel a dostal taký strach, takú bázeň dostal, že on padol na zem, že on to až na zem zhodil. Skrátka, keď on išiel do Tamašu, on padol na zem na svoju tvár. Ponížil sa. A preto on tam potom z toho prachu, z tej zeme, on kričí: Pane, kto si? A on tam, a z toho potom sa mu hovorí, potom už je tam mu hovoríme: Ja som Ježiš. Ale toto on počul od tých kresťanov, už počul dávno, veľakrát to počul. Ale tedy neuveril. Takže Boh je ten, ktorý hovorí. Aj ku mne hovoril Boh. Odkedy? Odkedy som chodil do kostola, volá, keď ešte keď som bol dieťa. Ku mne hovoril Boh. Ako? No tam, že sa čítala, Biblia sa čítala v kostole, pán Farad tam čítal z Biblie, ale pre mňa to boli ako rozprávky pre dospelých, alebo pre deti. No ja som sa na to tak pozeral, ja som sa len čudoval, že čo to počúvajú títo mužovia a ženy, títo starí, chodia sa do kostola a počúvať tieto rozprávky. Rozprávky bol ako Ježišovi, ktorý uzdravuje chorých, kde si mŕtvy, chodí po vode, ktorý bol zabitý a ktorý vstal z mŕtvych. To je ako rozprávka, čo tam čítam o Marienke a Jankovi, alebo o takýchto, mne to pripadalo tak, ako rozprávka. Len to, že teraz chodia, oni chodia, raz za čas idú títo starí, idú tam do toho kostola a tam to pán farár mi číta z nejaké knižky. A mne to pripadalo také roko rozprávky. A potom, keď som už mal viac rokov, tak som mi povedal, tie rozprávky ja už nebudem počúvať, ja už nechcem počúvať rozprávky, ja už chcem počúvať, ja už chcem skutočnosť, ja chcem život skutočný, nie tieto táranie, niečo tam. Keď sú tie babky počúvať tie rozprávky, nech si chodia počúvať aj tí detkovia, ale to pre mňa není. Ja nechcem už rozprávky žiadne počúvať, ja chcem život skutočný, ja chcem, čo je naozaj. Ne? A takto som to povedal. Až dovtedy, pokým sa mňa Boh nedotkol. Čo by si rád? Budeš, pôjdeš dovnútra, alebo choď von? Takže pokým sa mňa nedotkol von a pokým on mňa nezačal volať. Ako ma volal? No mňa volal. Otec nebeský mi dával rozumieť volať, čomu som ja dovtedy neveril. Lebo ja som bol proti Bohu. Keď mi volal dohovoril o Ježišovi, o Bohu, tak ja som ho odpínkol, ja som sa mu vysmial, ja som s ním pohrdol, že ty si chudák, keď tomuto veríš tým táraninám, čo sa v kostol kážu, a tým farárom. Ja som mal taký postoj k ním. Ale až dovtedy, pokým Boh mňa nezačal volať, lebo som našiel milosť, lebo on sa zmiloval nada mnou, lebo prišiel už môj čas, prišiel. Lebo Boh už videl, že už to bolo dosť v mojom živote a teda on sa začal na voľaký spôsob a začal pričovať. Začal mi dávať, rozum mi začal dávať, začal mi hovoriť voľaké slova. A to bolo, aby som ja išiel, aby som ja začal čítať Bibliu. Ale predtým mi ukazoval, že ja musím zomrieť. Že ja raz zomriem a čo bude potom so mnou. A mi prichádzali také myšlienky o smrti. A ja som dostal strach, že čo bude so mnou. A začal som hľadať a potom mi on povedal, že prišla mi znovu taká myšlienka, že či Božie slovo si ešte nečítal, Bibliu si ešte nečítal. Ja som vtedy nevedel, že mi to Boh hovorí, že ma Boh volá. Že ma nebeský Otec volá. Že ma chce pritiahnuť Ježišovi, lebo ma chce zachrániť. Lebo mi chce dať život. Život nie je hociaký, čo závisí na tele, ale väčší život, ktorý je závislý na Bohu. A ja som to počul. A teda ja som to začal nad ním rozmýšľať, ja som to prijal, lebo on sa dotkol mojej hlavy. Veď ja som aj predtým to počul, všetko toto. Len prišiel tá chvíľa, kedy som ja ináč sa začal na tie slova pozerať. Úplne iným spôsobom som ich začal vnímať. A začal som čítať Bibliu. A Boh mi začal ukazovať sám seba. A odtedy sa ja održím, Pán. Lebo ja viem, že môj Boh je živý. Že on sa o mňa stará, že môj život je závislý úplne na ňom. Na tom mojom spojení s ním je závislý môj život. Ale to som tým chcel povedať, že Boh aj voľakým spôsobom aj k tebe hovorí, alebo hovorí. A on ťa volá voľakým spôsobom. Že to nebola tvoj rozum, tvoja múdrosť, že ty si bol taký inteligentný, že ty si to hneď uchopil, že ty si to hneď porozumel. Nebuď pyšný, nemyslíš si, že si rozumný.
My sme všetci máme zatvrdnuté mysle, my sme blázni. Naša mysel je chorá. A to Boh musí dať nám milosť, aby sme my počuli ten jeho hlas. Preto Pavol hovorí, že my sme spasení s milosťou. Nie zo seba, je to dar Boží skrze vieru. Túto milosť zachraňujúcu spasiteľa. My sme uverili, pretože nám bolo voľačo povedané, voľačo odokryté a my sme tomu porozumeli a to je tá milosť, že my sme mohli porozumieť a potom uveriť tam. A to je tá milosť Božia. V Lukášovom evanjeliu 24. kapitola to je. Lukášovo evanjelium. 24. kapitola. Tam máme napísané od prvého verša, to budem čítať, až po 49. verš to budem čítať. Také dlhšie slovo vám budem čítať. Ale to preto, že aj v tomto evanjeliu, ja som si vybral preto toto evanjelium, pretože tu je to tak najviac rozpísané oproti tým ostatným evanjeliám. Vlastne, čo sa stalo v nedelu od rána, ešte slnko poriadne nevyšlo od rána a čo sa dialo až do večera, čo sa udialo. Až do večera, čo sa udialo. A v tomto Lukášovi sa mi to zdá, že je to tak najlepšie opísané. Možno je to aj volá, ktorom inom, ale v tomto Lukášovi sa to stalo. A tu no v tomto, čo ja tu vám budem čítať, pozerajte sa na tú milosť Božiu, keď to budeme čítať, ja vám potom budem aj rozprávať o tom, ale už takto, keď to budem čítať, alebo keď to budete čítať spolu so mnou, tak pozerajte sa na to, že aká tam milosť Božia je, čo všetko Boh robí preto, aby tí ľudia uverili, že On žije. Čo On všetko robí už tu no pri tých svojich učeníkoch, pri tých, ktorí s ním chodili 3 roky, akí oni boli zatvrdnutí, ako oni nechápali. Čo nechápali? No to, čo im predtým Ježiš im to hovoril, všetko im hovoril a oni nerozumeli to. A čo všetko Ježiš urobil preto, ako tá milosť Božia pracuje tam, aj pri týchto učeníkoch, ako milosť Božia pracuje len, aby oni uverili. A vieš, prečo oni mali uveriť, že On je živý, že On žije? No práve preto, aby oni mali ten život, ktorý má Ježiš. Aby sa oni nebali smrti. Aby ich život nebol závislý na tele, ale aby bol závislý na viere Boha. Na viere živého Boha. Aby ich život bol závislý na živote, ktorý im On dáva. A to všetko robí Ježiš aj v tomto evanjeliu, v tejto správe, to máme tak napopísané. Ja neviem, či si to predtým vy všimli. Ja som si to predtým nevšimol, ja len teraz, keď som sa modlil ako aj včera, tak mi to pán odohrí toto, keď som sa modlil, že čo tam z toho mám, viete. Ja som si myslel, že všetko už viete z tohto všetko, a ja všetko už viem z toho evanjelia. Čo nové, čo mi tam ešte chceš, Pane, ukázať? A toto, čo vám dnes hovorím, to mne Pán Ježiš ukázal všetko. To mi ukázal, keď som sa modlil za to. Aby mi ukázal, aby sa dal viac poznúť. A on mi ukázal toto. Že ako On, aký On je, ako On nás veľmi miluje a že On chce, aby sme my uverili Ježiša Krista. On robí všetko preto, lenže my preto to nevidíme, alebo nepočujeme, alebo nerozumieme, pretože naše srdce je zatvrdnuté. Naše srdce je pyšné. My sme zatvrdnutí, my si chodíme podľa seba, my sme veľakrát tamto naše srdce je uväznené v takom našom poznaní Boha, že Boh je takýto. A my sa toho držíme zubami nechtami a pritom Boh sa na nás chce poznať viacej. On sa chce na nás poznať viacej. A my sa držíme toho nášho a nechceme prijať to Jeho. To Jeho zjavenie nechceme prijať. My sa držíme toho svojho. A to spôsobuje potom, že my namiesto toho, aby tá naša viera rastla, aby to naše ten vzťah s Pánom Ježišom bol lepší a lepší, tak nie je lepší, ale naopak ešte strácame ešte aj to, čo sme mali. Ešte strácame tú vieru, ktorú sme dostali ako dar. Ešte aj to strácame. Preto niektorí kresťania odpadnú od viery. Odpadnú od viery Ježiša Krista. Hoci verili, a potom prestanú. A to preto, že nechceli rásť. Nechceli počuť ten Boží hlas. Nechceli sa viesť. Nechceli sa
budovať, upevňovať svoju vieru skrze to Božie slovo, skrze Pána Ježiša Krista. Budem čítať. Dobre. Lukášov evanjelium, 24. kapitola od 1. verša. Toto nadvezuje na to, že Pán Ježiš bol pochovaný v tej kapitole, ja vám to pripomeniem, a keď ho pochovali do hrobu, ten Jozef z Arimatie, tak ženy, ktoré chodili s ním z Galileje, tak oni sa išli pozrieť, kde ho pochovávali. Hej? Ale potom bola sobota, takže odpočíval. Lebo tak Mojžišov zákon prikazoval. A teraz tu čítame toto. No potom, v prvý deň týždňa, a ešte toto vám poviem, tu je napísané prvý deň týždňa, nedajte sa pomýliť. Prvý deň týždňa to je nedeľa pre Židov a pre prvých kresťanov. Dokonca aj, ešte doteraz aj v Anglicku nemajú prvý deň pondelok, ale až doteraz majú prvý deň nedeľu, aj v Amerike, v USA je prvý deň nedeľa, aj v Austrálii majú prvý deň nedeľu. Oni nemajú prvý deň pondelok. Preto tu je to napísané, Židia, pre nich bol prvý deň po sobote, bola nedeľa a to bol prvý deň v týždni. Potom počase, po neviem, v ktorom storočí alebo ako, čo to všetko, vlastne to zmenili, vyšlo také nariadenie od voľakého cisára, neviem, Matejho, že nedeľa bude 7. deň, hej, a prvý deň bude pondelok. A my v tomto vlastne, my v tomto, na Slovensku napríklad, my sa podľa tohto riadíme. Takže keď tu je napísané, že prvý deň, keby ste chceli ináč vedieť, tak si prečítajte Markovo evanjelium 16. kapitolu a tam to máte doslova napísané, že Marek tam už to dáva ako prvý deň, hej, a tam dáva, že nedeľa. Alebo nedáva prvý deň, ale je napísané, že v nedeľu skoro ráno, tam Marek píše, v nedeľu skoro ráno ešte zasvitu. Lukáš píše, že potom v prvý deň v týždni, ale tým mám sa povedať, že to bola nedeľa. Nie ako niektorí, niekde som, neviem, kde som to počul, začali hovoriť, že Pán Ježiš stal smrtý v pondelok. A preto v pondelok to treba oslovať. Poviem vám rovno, to je blúd a ten človek nečíta Bibliu a nečíta evanjelia, pretože keby to čítal, tak by si to vedel dať dve a dve dokopy, že v tých evanjeliách, v tých istotných je napísané, doslova je tam napísané, že v nedelu skoro ráno, hej, Mária Magdalena išla hrom, hej, skoro zasvit. Tak aby ste to pochopili tak, hej, keď tu budeme čítať, že prvý deň týždňa. Božiňoško, to je, prepáč, tak už, to je vlastne slovanská pondelok, to je slovanská bola, kedy to pochovali tu v Moreni, viete to teraz ešte stále. A vlastne sa slaví pondelok, nie Ježiš Kristus, ale pochovali Moreni. To vie, ako to je. Nejdem do tohto zacházať. Viem jedno, že nedeľa pochádza od slova nedelať, to znamená nerobiť. Takže nedeľu je nedeľa, pretože sa nerobí. Hej, a nemáš tam robiť nedeľu. Preto je to nedeľa. Rusi majú nedeľu vaskresenie. A to znamená vzkriesenie. Hej. A či sú to komunisti boli voľakedy, mali nedeľu vaskresenie, a či sa im to páčilo alebo nie, tak keď povedali, že nedeľa, tak museli povedať vzkriesenie. Hej, či sa im to ľúbilo aj komunistom, neveriacim, keď sa to ľúbilo aj Moskva. Oni majú stále skriesenie nedeľa, vaskresenie. Hej, a to tam priniesli kresťané, pretože bola, keď to určite nemám. Kresťanstvo to tam priniesli. Dobre. No potom v prvý deň týždňa, hlboko za svitu, prišli k hrobu, nesú zvoňavé veci, ktoré prihotovili, a išli s nimi aj niektoré iné ženy. Našli kameň odvalený od hrobu. A keď vošli do vnútra, nenašli tela Pána Ježiša. A stalo sa v tom, čo boli nad tým celé bezradné, že hľad dvaja mužovia sa postavili vedľa nich v rúchu s kvejúcom sa jako blesk. A keď sa nalakali a sklonili tvar žen, povedali im, čo hľadáte živého medzi mŕtvými? Mied ho tu, ale vstal, rozpomnite sa, ako vám hovoril, keď ešte bol v Galilei. Keď povedal, že syn človeka musí byť vydaný do rúk hriešných ľudí, byť ukrižovaný a tretieho dňa vstať z mŕtvych. Vtedy sa rozpamätali na jeho slova. A keď sa navrátili od hrobu, zvestovali to všetko tým jedenástim a všetkým ostatným. A bola to Mária Magdaléna a Joana a Mária Jakobová a tie ostatné s nimi, ktoré to hovorili apoštolom. Ale tie ich slova sa im zdali ako bájka a neveril im tým ženám. A Peter vstanúc bežal k hrobu
A keď sa nahnul, videl poboje ležať samé a odišiel, sám sebe sa diviac k tomu, čo sa to stalo. A hladovania z nich išli toho istého dňa do mestečka vzdialeného 60 hodnov od Jeruzalema, ktoré sa menuje Emaus. A tí sa zhovárali medzi sebou o všetkom tom, čo sa to udialo. A stalo sa v tom, keď sa tak zhovárali a spolu sa navzájom dopytovali, že i sám Ježiš sa priblížil a išiel s ním. Ale ich oči boli držané, aby ho nepoznali. A povedal im, aké sú to veci, o ktorých idú rozvímate medzi sebou a ste smutní. A jeden z nich, ktorému bolo meno Kleofáš, odpovedal riekom, či ty jediný pohostiniš v Jeruzaleme, ktorý si nezvedel, čo sa v ňom stalo po tieto dni? A on im povedal, a čože? A oni mu povedali, čo sa stalo s Ježišom Nazarejským, ktorý bol muž prorok, mocný v skutku i v slove pred Bohom i pred všetkým ľudom. A ako ho vydali najvyšší kňazi a naše kniežatá, aby bol odsúdený na smrť a ukrižovali ho. A my sme sa nadiali, že on je ten, ktorý ide vykúpiť Izrael. No tomu všetkému je toto už tretí deň, ako sa to stalo. Ale i z nás niektoré ženy, ktoré boli za svitu pri hrobe, naplnili nás úžasom, ktoré nenajedli z jeho tela, prišli a hovorili, že aj videnie anielov videli, ktorí vraj hovoria, že žijú. Potom odišli niektorí z našich hrobu a našli všetko tak, ako aj tie ženy povedali, ale jeho nevideli. A on im povedal, o nezmyselný a spoznili srdcom veriť všetkému tomu, čo hovorili proroci. Či to azda nemusel trpieť Kristus a tak vojsť do svojej slávy? A započnúc od Mojžiša a od všetkých prorokov, vykladal im, čo kde vo všetkých písmach je napísané o ňom. A tak sa priblížili k mestečku, do ktorého išli, a on sa robil tak, že pôjde ďalej. Ale oni ho prinútili, hovoria, zostan s nami, lebo sa zvečerieva. A deň sa už nachýlil. A tak vošiel, aby zostal s nimi. A stalo sa, keď si sadol s nimi za stôl, že vzal chlieb a dobrorečil a lámal a podával im. A v tom sa otvorili ich oči, poznali ho a on zmiznul od nich. Vtedy povedali jeden druhému, či nehorelo v nás naše srdce, keď nám hovoril na ceste a keď nám otváral písma. A stali v tú istú hodinu a navrátili sa do Jeruzalema a našli zhromaždených tých 11 aj tých, ktorí boli s nimi, ktorí hovorili, že pán skutočne vstal a že sa ukázal Šimonom. A oni zase rozprávali, čo skúsili na ceste, ako ho poznali pri lámaní chleba. A keď hovorili o tom, sám Ježiš sa postavil medzi nimi a povedal im, pokoj vám. Ale oni celí nalakaní a prestrašení domnievali sa, že vidia ducha a on im povedal, prečo ste prestresení a prečo vzkádzajú také myšlienky vo vašich srdciach? Vidzte moje ruky a moje nohy, že som ja sám, ten istý. Dotýkajte sa ma, vidzte, lebo duch nemá tela a kosti, ako vidíte, že ja mám. A to povediac ukázal im ruky aj nohy. A keď ešte neverili od radosti a divili sa, povedal im, či tu máte niečo na jedenie? A oni mu podali kúsok pečenej ryby a medeného plásta. A vzal a povedal pred ním. A povedal im, toto sú moje slová, ktoré som vám hovoril, keď som ešte bol s vami. Totiž, že sa musí naplniť všetko, čo je napísané o mne v zákone, Mojžišovom, v prorokoch i v žalmoch. Vtedy otvoril ich um, aby rozumeli písma. A povedali im, tak je napísané a tak musel Kristus trpieť a vstať z mŕtvych tretího dňa. A musí byť kázané v jeho mene pokánie a odpustenie hriechov medzi všetkými národmi, počnúc od Jeruzalema. A vy ste toho svedkami. A hle, ja posielam zasľúbenie svojho Otca na vás a vy budete v meste Jeruzaleme, dokiaľ nebudete odjatí domáci z výsosti. Amen. Tak, také dlhé čítanie to bolo. Ale ja som chcel vám ukázať toto, aby ste uvideli, čo všetko robí Pán Ježiš, len aby oni uverili, že on žije. Viete, Pán Ježiš, keď chodil po tejto zemi, tak on bol obmedzený svojim telom, lebo Duch Svätý ešte nebol vyliatý, viete. A preto, keď on chcel volať, čo mu volá, komu zjaviť, tak musel ísť osobne za ním. Tak musel sa osobne s ním stretnúť, tvárou tvár sa musel s ním stretnúť. A to znamená, teraz, v tomto čase ešte, Duch Svätý nebol vyliatý. A preto Pán Ježiš, keď chcel volať, komu volá, čo zjaviť, buď tam prišli tí anieli, alebo on osobne hovoril k tým ľuďom, a keď chcel, aby oni uverili. My sme v úplne inej situácii, v
My máme teraz Ducha Svätého a Duch Svätý môže hovoriť naraz hocikomu, akomkoľvek čase, naraz aj miliardy ľudí môže naraz hovoriť Duch Svätý. Pán Ježiš bol obmedzený vždycky, keď hovoril jedný, tak nemohol hovoriť druhý. Ale ja tam chcem len ukázať, že všetko Ježiš robil, len aby oni uverili, že on žije. A keď začneme od začiatku, začneme pri tom hrobe, ktorý bol ten kameň odvalený. V tých iných evanjeliách máme napísané, že ženy, keď išli k tomu hrobu, tak rozmýšľali, že kto nám odvalí kameň? Lebo ten kameň bol veľmi ťažký. Viete, ako vyzeral hrob Pána Ježiša? Viete, to nebola len voláka jama, to nebola len voláka obyčajná jaskyňa, v ktorej bol len voláky kameň. On bol pochovaný v hrobe bohatého človeka. Ten človek, on chcel mať dôstojnú hrobku ako zámožný človek. To bol ten Jozef z Arimatie, on mu dal svoj vlastný hrob. A to bol taký hrob, že to bola jaskyňa vytesaná v skale. Do skaly museli robotníci sekať do skaly, vysekať to. A potom tá jaskyňa, ten hrob sa zatváral obrovským kameňom okrúhlym. Obrovský kameň ťažký, to mohol mať možno aj tónu, alebo možno aj viacej. A ten kameň bol v takom žlabe, viete, to bolo takto vytlačené. Či by som nadúval, viete, toto je ten hrob, toto je ten kameň. Hej? A ten kameň bol takto na vrchu a to bol v takom žlabe, aby ten kameň nepadol nikde, ten žlab to držal. A keď teda pochovali voľakoho donútra, tak oni otrhli takú poisku a ten kameň sa takto sám zatvoril. A takže uzavrel ten hrob. Viete, ako to myslí? Hej. Takže keď voľakoho chcel dojsť do hrobu, tak ten kameň ťažký musel v tom žlabe hore vytlačiť, potom ho zaistiť voľakou poistou, aby sa nezbalil naspäť, až potom ho dojsť do hrobu. A tie ženy sa pýtali teda, kto nám odvalí ten kameň, lebo bol zavretý ten hrob. Viete, ten ťažší kameň, neviem koľko tomový, ten tam bol takto vnútra. To znamená, že keď voľakto chcel ten kameň odvaliť, tak to museli byť viacerí muži, museli mať voľaké páky, voľaké palice alebo čo, a s tým to dávať hore, v tom žlabe, lebo to by ináč nedokázali sami odvaliť ten kameň. A tie ženy teda išli s tým a rozmýšľali tam to Markovo evanjelium, alebo tie ostatné evanjelia, že kto nám odvalí ten kameň. Ale oni prišli k hrobu a vy čo videli? Že kameň je odvalený. Ale to nebol len tak odvalený kameň, ako som ja mám teraz ukazoval, že bol v tom žlabe takto posunutý. Ten kameň bol vybratý z toho žlabu a bol hodený vedľa hrobu. Chápete, čo chcem povedať? Ten kameň nebol len odvalený, akože bol vysunutý a zaistený bol ako poliskou. Ten kameň bol vybratý z toho žlabu, vyniesený, ako by bol takto zdvihol ten, neviem koľko tónový kameň, zdvihol takto a hodil ho takto, položil ho, nie takto po stojačke, ale ležal to pri tom hrobe. Tak bol odvalený ten kameň. Vidíte, čo robí Boh? Len aby tí ľudia uverili, že on stá z mŕtvych. On im umožnil, to nebolo preto, že Ježiš potreboval, aby kameň bol odvalený. To nie kvôli Ježišovi bol ten kameň odvalený. To bolo odvalené kvôli tomu, aby sa tam tie ženy mohli dostať a aby oni zistili, že hrob je prázdny. Ježiš nepotreboval hrob kameň odvalovať. On by šiel z hrobu aj ste zavretý kameň, keby tam bol zavretý. Ale to ľudia potrebovali vidieť, že hrob je prázdny. A to ľudia potrebovali svedectvo, že to nebolo normálne odvalenie. V Matúšovom evanjeliu máme napísané, že vojaci, alebo stráž strážila ten hrob. Viete? A keď tieto ženy v Matúšovom evanjeliu napísané, že keď ženy prichádzali k tomu hrobu a rozmýšľali, že kto nám odvalil kameň, tak je napísané, že prišiel anjel a odvalil ten kameň a tí stráži, čo tam boli, tak boli z hrôzou popadali na zem a boli celí ochromení a anjel sedel na tom kameni. Vieš? Na tom kameni sedie. Ale on nesedie na tom kameni, že bol takto vysunutý len hore a on tam ho kompal nohami, hej, a sedel tam na vrchu. Ale on sedie na tom kameni, ktorý bol položený vedľa a on na tom kameni sedie. Viete? Tu to nemáme tak napísané, tu máme napísané, že bol iba kameň odvalený. Ale ja vám tým chcem ukázať, že ako Boh robí všetko preto, aby oni uverili. Viete, Ježiš im povedal, on im hovoril o tom, že ja, toto sa mi stane, budem ukrižovaný, vydajú ma, ale ja na tretí deň vstane z mŕtvych. Tieto ženy to vedeli. Aj tí apoštolovia to vedeli, aj tí, čo sme tam čítali o tých dvoch čoľičkoch, to je Ema. Všetci tí učeníci toto počuli, oni to vedeli, čo Ježiš povedal. Ale oni prišli k hrobu a oni boli celí bezradní
pozerajú do hrobu, vojdu do hrobu a hrob prázdny. A tu je napísané, a stalo sa o tom, čo boli nad tým, celé predesené. Oni pozerali na ten prázdny hrob a celé boli predesené, lebo nechápali, čo sa to stalo. Viete, namiesto toho, aby im hneď došlo, aha, hrob je prázdny, Ježiš nám hovoril, že on vstane z mŕtvych, tak toto je toto, pozrite sa, kde je ten kamen, kde to hodiny, kde to nedokázal volať, to len tak urobiť. Ako tam tí strážnici, v tom Matúšovi snažili sa povedať, že prišli učeníci a že ukradli telo z hrobu. Prosím ťa, to by muselo byť čo za učeníci, aby ten kameň vytiahli z toho žlabu a vyniesli a hodili ich tam vedľa hrobu. Veď to by nedokázala, to by muselo byť obry, hej, aby to urobili. Alebo by museli mať žeriav, alebo ja neviem čo postavení, aby to takto urobili. A už to bolo dôkazom, že tí strážnici si vymýšľajú. Že klamu skrátka. Že sa snažia oklamať ľudí, že to učeníci ukradli telo z hrobu. Keby ho aj ukradli, tak učeníci by sa nenamáhali vybrať kameň a hodiť ho vedľa hrobu, ale by ho len vysunuli hore. To znamená, že toto bolo nadprirodzené volačo. Ale tu no, tie ženy videli ten kameň odvalený a pozreli do hrobu a videli hrob prázdny a oni sa držali tak za hlavu, čo to je? Ako to, že je hrob prázdny? A vôbec im nedošlo, nespomenuli si na to slovo, že Ježiš im povedal, že ja stane z mŕtvych. Im to vôbec nedošlo. A keď to pán videl, že ako tie ženy rozmýšľali, že to je málo, tak chytil a poslal tam dvoch anjelov a povedal, prosím vás, pripomenujte, lebo ja mám inú robotu. Viete, ja idem tamto do Emaus, za tými dvomi chlapmi, tam idú, za učeníkmi, tak ja nemôžem byť aj so ženami, ja nemôžem byť aj s tým Emaus, tak poďte a povedzte to týmto. To ja si už len tak vymýšľam, hej? Ale prišli tam tie anjeli a oni čo urobili? Oni tým ženám len pripomenuli slova Pána Ježiša. A čo tu robíte, ženy? Tam mi hovorí, ja to nemne docitovali. Čo tu robíte? Čo hľadáte živého medzi mŕtvými? Veď si spomeniete, veď vám hovoril, že on že bude zabitý, a na tretí dne vstane z mŕtvych. A keď im to títo anjeli povedali, tak je napísané, a oni sa rozpamätali, že im to Ježiš hovoril. A kde ste to mali? To nebolo pre vás dôležité, keď to Ježiš hovoril? Kde ste to mali ukryté v tej pamäti, že ste si na to hneď nespomenuli, keď ste našli hrob prázdny a ten kameň odvalený? Ako ste na to mysleli, na to slovo, na to dôležité? Aké to bolo pre vás vážne to slovo, že ste na to zabudli? Čo udusilo to slovo, že ste na to zabudli? Že ste to dali do pozadia? Tá zatvrdnutosť naša. Tá naša predstava, ktorú mali aj Židia, aj tieto ženy, alebo aj tí učeníci o Ježišovi ako o spasiteľovi, ako záchrancu. Oni mali voľakú predstavu o ňom, aj predstavy vtedy, keď ho oni ukrižovali, sa všetky zrúti. A oni boli bezradní, lebo oni mali Ježiša, že on nemôže zomrieť, ale že on povedie armádu proti Rímanom a obsadí a zmocní sa celého sveta s tou veľkou armádou. Lebo oni mali takú predstavu o Kristovi, ktorý ho poslal Boh. A on vôbec, keď im Ježiš hovoril, že on bude ukrižovaný, že on stane z mŕtvych, tam to čítate v tých evanjeliách, tak oni nerozumeli tomu, čo im bolo hovorené. Hej? Oni nechápali, čo im to Ježiš hovorí, aké ukrižovanie, aké z mŕtvych stane, oni vôbec týmto slovám vôbec nerozumeli, ale Ježiš im to hovoril. Ale oni to nebrali vážne, oni hovorili, že som im. Dopredu im to hovoril. A tu čítame aj v týchto evanjeliách, aj v tých iných, že oni keď boli ukrižovaní, tak oni boli z toho hotoví, že čo sa to stalo, to, že ho zabili. Ako to, že bol ukrižovaný. A pritom im to všetko Ježiš hovoril. A to preto, že tie slova Pána Ježiša Krista neboli pre nich také dôležité, ako by mali byť. A preto oni ich nedržali v tej pamäti. Bolo to ešte skryté pred nimi. Aké je to veľmi dôležité toto. Ja vám to preto hovorím, že my nemáme byť ako tieto ženy, alebo ako tí učeníci, ako budeme čítať ďalej. Že je nám skryté volačo, voláke zjavenie, ktoré nám Boh dáva o Ježišovi. Ktoré je veľmi dôležité pre náš život. Ktoré je dôležité preto, aby my, keď sa dostaneme pod voľaké tlaky, keď sa dostaneme do voľakých úzkostí, aby my sme neboli celí bezradní, že čo sa to robí s nami a nechápame to. A pritom Ježiš nám to hovoril a pripravoval nás na to a hovoril nám to. Preto my musíme tie, čo sa tu učíme a stále si to pripomíname, že to slovo, tie učenie Pána Ježiša Krista, neustále si to držať v pamäti. Neustále, každý deň si to máš pripomínať. Že tvoj Boh je živý a keď on voľa čo hovorí, tak je to pre tvoj život. Pre tvoj život. Tu už na zemi je to dôležité pre tvoj život. A prečo? O tom povieme tiež neskôr. Ale tieto ženy, keď sa dopočuli, im to došlo, rozpomenuli sa na to, poviem vám, tak ako išli k tomu hrobu smutné, tak od toho hrobu ochádzali radosne.
A oni prišli a hovoria tým učeníkom, vlastne, že videli anjela, že našli hrob prázdny, kamen odvalený, hrob prázdny, ale videli anjelov tam videli, dvoch anjelov, ktorí im hovorili, že Ježiš žije. Ale im aj určite im aj povedali a hovorí nám toto, vidíte tie slova, čo Ježiš hovorí, že on stane smrti, oni to hovorí. A tu nám čítame, oni keď to počuli, bola to pre nich ako bajka, ako rozprávka. Oni sa divili na tým, oni mi neverili tým ženom. Rozprávka, to čo? Ako? To im to nedochádzalo stále, tie ženy to sa snažili vysvetliť a oni stále s tým zatvrdutým svojím stretom, s tou predstavou o Kristovi, že Kristus mal byť takýto a on nie je takýto, on je mŕtvy, on je ukrižovaný, a keď je hrob prázdny, stále to mali bolo ako v tej hlave zablokované. Viete? A je zaujímavé ešte aj to, že Pán Ježiš toto ukázal, toto zjavenie, prvé to ukázal žena. Viete, prvé, že Ježiš tam z mŕtvych, že ešte žije, tak ženy tomu, ženám to bolo odálené. A Boh si položil práve ženy na to, aby to išli k tým učeníkom povedať. A vieš, prečo to urobil? Viete, svedectvo ženy v tom čase bolo nedôveryhodné. Keď žena bola, čo hovorila, tak to, skrátka, to nebola, skrátka, to tí mužové, keď to voláka žena bola, čo hovorila s mužom, tak oni nikde neverili. Preto aj za svedkov, aj na súde, vlastne žena nebola dôveryhodný svedok. Keď tam bol muž ako svedok, tak to platilo. A keď boli dvaja dokonca. Tu no prišlo, nie že jedna žena, tu prišlo viacej žien, ale niektoré neverili, pretože to bolo svedectvo žien. Možno to bolo preto aj, že Pavol to raz v jednom liste spomína, že žena je náchylnejšia veriť aj tomu od Boha, ale aj tomu od diabla. A pretože to mali z toho od Adama a Evy, viete, Pavol to tam hovorí nás, že to žena bola zvedená hadom, nie Adam. Hej. A preto tam možno bolo také myslenie u Židov, že takéto, že žena je ako svedok bol aký vážny veciak nedôveryhodná. Hej, preto tam bolo treba mužov, ale Ježiš si vybral ženy. A viete, mne to tak pripadá, že si použil najprv ženy na to. A ako keby sa pozeral, uveria tým ženám, tí moji učeníci, tí apoštolovia, uveria tým. A nie jednu, ale neviem, koľko ich tam poslal. A neverili. Neverili tým ženám, viete? A čo potom urobí Pán Ježiš? No tým ženám neverili. No dobre, tak idem za tým, idú tam do toho Emaus, dvaja, už nie ženy, ale muži tam idú do Emaus. No k tým sa dám vidieť. A tam čítame, že oni si idú do toho Emaus. Emaus bolo mestečko vzdialené od Jeruzalema. Tu je napísané 60 honov, ja som si to vypočítal, to bolo asi 11 kilometrov od Jeruzalema. Viete, a oni boli, keď boli tie sviatky, boli v tom Jeruzaleme spolu, keď bola Ježiš ukrižovaný, tam boli spolu s tými ostatnými učeníkmi, dokonca boli na tej večeri, pánovi boli, hoci tam o nich nečítame, ale tým chcem povedať, že v Lukášovom evanjeliu je napísané, že na tej večeri pánovi neboli len tí 11 alebo 12 apoštolovia, že tam boli pravdepodobne aj tie ženy a tam boli aj iní učeníci. Lebo tu čítame, že oni ho spoznali, po čom? Po lámaní chleba. Ako on tam dobrorečil a láma chleba. To ho videli robiť, keď bola tá večera, vo štvrtok večer ho videli to robiť. A preto keď to videli robiť, tak zrazu sa im otvoril oči, že to je Ježiš. A vtedy on zmizol z prvých očí. Ale oni sa tu rozprávali, že sa k tým pridal, a teda počúvať, čo hovorí a stretne, až povedal, čo to rozprávate? A začal tak vyzvedať. A oni mu začali hovoriť, vlastne, čo mali v srdci. A tam vidíme, že to nie je, že len oni mali v srdci, to mali v srdci aj tie ženy, aj tí ostatní učenci, apoštolovia, oni takto rozmýšľali. A my sme sa nadejali, tam je to v tom 21. verši, a my sme sa nadejali, že on je ten, ktorý ide vykúpiť Izraela. No toto všetkému je toto už tretí deň, ako sa to stalo. Ale i z nás niektoré ženy a tak ďalej, že boli pri tom hrobe, že ho videli, teda že boli, videli videnie, ale tí, ktorí sa išli pozrieť, tí muži k tomu hrobu, tak nikoho nevideli, ale len ten hrob našli prázdny. Ale tam vidíme to myslenie tých učeníkov všetkých, nie len týchto dvoch, čo išli do Emaus, ale aj tých žien, ale aj tých apoštolov, že oni boli všetci sklamaní z toho. Oni boli všetci zarmútení z toho, že on ich predstavá o tom, ako to bude vyzerať, ako Ježiš bude zachraňovať, ako bude ničiť tých Rimanov a všetky tých si pod svoje nohy dávať. Tak boli, oni boli schválení, lebo oni ho videli ukrižovaného, prebodnutého, pochovaného, mŕtvého ho videli. A tam je napísané, a my sme sa nádejali a naša nádej bola preč. A preto oni si povedali, viete, bola večer,
piatok večer bol, keď Ježiš ukrižovaný, zistili, že Ježiš mŕtvy. V sobotu nemohli ísť domov do Emaus, lebo zákon Mojžišov zakazoval prejsť bohatý úsek cesty v sobotný deň. Tak museli čakať až do nedeli, no a v nedelu už sa zobrali títo dvaja, že my už ideme domov, Ježiš je už ukrižovaný, mŕtvy, pochovaný, čo tu budeme s vami, s vankusami jedenáctimi v tomto Jeruzalém, tak aj my ideme domov. Išli domov a rozmýšľali o tom, čo sa to deje. No ale Ježiš chcel, aby aj títo boli zachránení, aby aj títo vedeli o tom, že on stal z mŕtvy. Pretože on má záujem aj o ich život. A oni chodili s tými učeníkmi. A boli dokonca aj na tej večeri. A preto on išiel za nimi, aby ich zastavil. A nie len kvôli tomu, ale aby znovu vyskúšal tú vieru tých apoštolov, tých, na ktorých sa najviac tak nádejal. Tých, ktorí mali mať najväčšiu zodpovednosť za túto službu, za záchranu, za rozšírenie evanjelia po celom svete. Tak sa im Pán Ježiš ukázal, to bola tiež milosť Božia, že on išiel za nimi, Ježiš, že si našiel týchto dvoch a išiel za nimi, dal sa im spoznať tým dvom učeníkom, vysvetlil im to tam, ich vieru, tak ako boli smutní a rozmýšľali o tom, čo im hovorí, keď im Ježiš začal vykladať zo starej zmluvy, od Mojžiša až po proroku, ktoré je napísané, čo je napísané o ňom, tak tu potom čítame, že naše srdce horelo. Veď keď on nám to hovorí, naše srdce, si buďte istí, keď Ježiš zmizol potom v tom hostinci spred ich očí, oni už neboli viacej smutní. Oni boli radosní, oni boli šťastní, lebo naše srdce horelo, keď nám Ježiš otváral písma. Oni budovali vieru, aby verili, že on je živý, on stál z mŕtvych. Ja žijem, im chcel povedať. A pritom oni ešte nepoznali. Nevideli ho, ale keď im otváral písma, keď im to pripomínal, všetko to, čo bolo napísané, kde prorokov o ňom, o tom, že musel byť ukrižovaný, o tom, že stál z mŕtvych, kde je napísané v starých dňoch šadial, tak ich srdce horelo, tam je napísané. Ich viera bola budovaná. Tým mám chcel povedať, že ako Pán Ježiš, ako to išlo. Pán Ježiš najprv tým ženám zbuduje vieru, aby verili, že oni žili. Prečo? No aby mali aj oni ten život, čo má on. A potom ide, nájde si týchto dvoch. A tieto dve ženy pošle k tým učeníkom. Alebo teda, neviem, či dve, viacej žien. Pošle k tým učeníkom, aby cez tieto ženy oni uverili, aby aj oni mali život, keď im tie ženy budú vydať svedectvo. Lebo oni mohli uveriť aj cez tie ženy, tí apoštolovia. Ale apoštolovia neuverili cez tie ženy. Tak si nájde týchto dvoch. Pri nich vypôsobí to, že oni uverili tým slovám, že im to zjavil cez tých prorokov a cez toho Mojžiša a potom dokonca oni ho sami spoznali pri tom lámaní chleba. A išli aj títo dvaja mužovia, išli za tými ostatnými učeníkmi, za tými apoštolmi. Ale máme napísané, tu no to nie je napísané, je napísané, že prišli k tým jedenástim a ku všetkým, že tam boli a teda už tam oni hovorili medzi sebou teda, že videli Ježiša, že sa aj Šimonom zjavil, ale v Markovom evanjeliu máme napísané, že keď Mária Magdalena vydala svedectvo učeníkom, že je videla Ježiša, oni jej neverili. A potom tam je Markovom evanjeliu 16. kapitole napísané, že keď prišli aj dvaja, ktorí ho stretli na ceste, ani im neverili. Teda keď neverili ženám, neverili ani týmto dvom učeníkom, ktorí ho videli. A tu je napísané, a keď hovorili o tom, všetci tí učeníci, čo teda títo zažili, títo dvaja s Pánom Ježišom na ceste, tu je napísané, sám Ježiš sa postavil medzi nimi a povedal im pokoj. Tu je napísané takto. A potom im dáva a hovorí, a oni celý nalakajú prestrašení, ktorí majú sa žiť a ducha, on im povedal, prečo sa prestrašení? Prečo vsádzajú také myšlienky vaše srdce? Vy ste moje ruky a nohy a tak ďalej tam hovorí. Ale v Markovom evanjeliu je napísané, že keď sa im tam ukázal Ježiš, tak je napísané, káhal ich neveru, pretože neverili tým, ktorí ho videli vstáho z mŕtvych. On káhal ich neveru. Tam je napísané doslova, že káhal ich tvrdosť ich srdca. Že mali zatrhnuté srdce, že neverili tým ženám. Že neverili tým dvom. A dokonca Pán Ježiš, keď týmto dvom to vykladá, tak on tým hovorí, že nezmyselní a spozdili srdcom, to znamená zatrhnutý srdcom, verí všetkému, čo hovorili proroci o Ježišovi. Viete, on všetkých upriamoval na to slovo, aby oni verili tomu slovo, že čo bolo o ňom napísané, že to sa teraz naplnilo, oni mali pred očami všetko, prázdny hrob, kamen odvalený. Ale oni takú zatrhnuté srdce mali, že oni potrebovali uvidieť Pána Ježiša. A Ježiš, pretože on ich miloval a on boli vyvolené nádoby, ktoré si Boh chcel použiť na to, aby
aby sa evanjelium šíril cez nich, pretože on chodil 3 roky s ním, to znamená, čo začal, tak chcel aj dokončiť. A on ich nechcel im len tak odpúknúť. Vlastne toto, čo tu čítali sme, to bola taká posledná skúška ich viery. Viete, taká skúška, taká, ako keby som to mal povedať, taká maturita, taká najvyššia skúška, že ti teraz budú veriť. A Ježiš vidí, toto sú len, toto sú zatrhnuté srdce. Neveria ani tým ženám, ani tým dvom. To je strašné. Ale tým mi chcem ukázať, že vlastne vy ste spasení z milosti. To ja musím urobiť volačo, aby som vám to odokryl. To ja musím volačo urobiť, aby ste vy urobili. Lebo keď ja sa nedotknem do vášho srdca, tak vy tomu nepochopíte, neuveríte. Lebo vy ste taký zatrhnutý, taký pyšný, také tvrdé krky. Keď vám volám to hovorí, volá čo, nie ani tomu uveriť. Keď aj hoci to máte v tých hlavách, hoci to je vám hovorené a nie ani tomu porozumieť. Aká je to milosť veľká Božia, aká je to dobrota Božia, keď nám Boh volá čo zjadne do chvíli. Aká je to síla, keď my to nevidíme a to potom nám to Boh zjadne zrazu. A my, toľkokrát som to počul, toľkokrát som to čítal, a zakryté to bolo, teraz sa to odokrylo. A toto mali tí učeníci. A Pán Ježiš teda im to tam odokrýva, ukazuje im tie ruky, nohy, aby teda prestali sa báť a začali veriť. A potom im dokonca tu je napísané v 44. verši. Toto sú moje slova. Ježiš im znovu pripomína to, čo im už povedal predtým. Tak im to znovu obnovuje, pripomína, aby si to pamätali a znovu im dáva dôraz na to, že aby si to pamätali. A tam je napísané v tom 44. verši. Toto sú moje slova, ktoré som vám hovoril, keď som ešte bol s vami. Totiž, že sa musí naplniť všetko, čo je napísané o mne. Nie, nestrašujem. My ťa aj tak máme, ty vieš? My ťa ľúbime. Áno. Takže Pán Ježiš tu znovu pripomína to, čo už im predtým hovoril. Všetko toto im pripomína. A tu je napísané v 45. verši. Vtedy otvoril ich aby rozumeli písmo. A keď im to otvoril, tak im začal znovu hovoriť a povedal im. Tak je napísané a tak musel Kristus trpieť a stať z mŕtvych tretieho dňa. Musí byť kázané v jeho mene, pokáňu odpustenia hriechov medzi všetkými národmi, počnú z Jeruzalema a vy ste to svedkami. Znovu tá milosť Božia, tá dobrota Božia, že Boh chce, aby sme uverili, že je Boh živý, že je náš Pán živý. Aby sme mali ten život, ktorý má On. A On znovu, tá milosť Božia musela zase, tá dobrota Božia, že to nie je z nás, ale to On musel vlášť urobiť, aby sme my uverili. Otvoriť ich rozum. Dať im rozumieť. Ako tým ženám z tých anielov, tak mi tým môj učeníkom do tej cesty Emaus musel otvoriť rozum. A tak aj týmto ostatným apoštolom musel otvoriť ich rozum a znovu im to zopakovať všetko, aby oni rozumeli písma, aby to nebolo, aby ich srdcia neboli také zatvrdnuté, aby nepochybovali o tom, že to všetko, čo sa s nimi stalo, to bolo prepojené, to bolo napísané, ale to všetko len pripomína. Aby ich viera nestala na tom, čo vidí, ale na tom, čo je napísané, aby stala ich viera na tom. A potom im tu hovorí, vy ste toho svedkami. A hľa, ja posielam zastúpenie svojho Otca na vás a vy budete v meste Jeruzaleme, dokiaľ nebudete odjatí do moci z výsosti. Viete, kto príjme túto moc z výsosti len? Kto môže prijať túto moc? A čo je tá moc z výsosti? Čo je tá moc výsosti? Jeho sila, nie? Sila, hej. Ale čo to je tá sila? Jeho ochranka, ochranka. Jeho slovo je Duch. To je Duch Svätý. To je Duch Svätý, to je tá moc výsosti, o ktorej hovorí v skutkoch svätých apoštolov, že príjmete moc Ducha Svätého, ktorý príde na vás a vy budete svedkami od Jeruzalema do poslednej končí zeme. Tu je to napísané, že príjmete moc výsosti, v skutkoch v prvej kapitole napísané, že príjmete moc Ducha Svätého. Budete pokrstení Duchom Svätým, alebo príjmete moc Ducha Svätého a budete mi svedkami. Kto môže prijať túto moc? A na čo je nám tá moc? A práve preto Ježiš musel tým učeníkom
Tá milosť Božia musela pôsobiť, aby oni uverili, že žije, lebo tú moc Božia je ten, kto verí, že Ježiš zomrel za hriechy moje na kríži a že on stal z mŕtvych a že on je živý. Kto tomuto neverí, nikdy nemôže prijať Ducha Svätého. Lebo len takéto srdce je pripravené prijať Ducha Svätého, ktoré je touto vierou očistené. Tak to čítame zase v skutku svätých apoštolov. Vierou očistili ich srdcia. A oni dostali ten istý dar, ako my Ducha Svätého dostali. V skutku svätých apoštolov tam to takisto čítame. To znamená, že oni preto museli uveriť, že Ježiš je živý, aby oni potom mohli prijať Ducha života. Aby oni mohli prijať tento Ducha Svätého, aby mohli prijať túto moc z výsosti, túto silu. Tak čítame aj napríklad, a ešte to poviem, že oni museli čakať, tu napísané v Jeruzaleme, lebo Pán Ježiš ešte nebol, neodišiel, viete, k Otcovi. Takže oni ešte od tohto času museli čakať ešte 50 dní, kým dostanú Ducha Svätého, kým bude Duch Svätý vyliatý, kým tú moc ducha oni príjmu, 50 dní museli čakať ešte. Chcem ti povedať, že my už čakať nemusíme 50 dní, lebo Duch Svätý je tu už. A preto, keď volá kto uverí naozaj celým srdcom, že Ježiš zomrel za moje hriechy na kríži, a že on uverí celým srdcom, že on žije, môj Pán žije, že on stal z mŕtvych, že on je živý, tak v tej chvíli už jeho srdce je pripravené na to, aby on prijal Ducha Svätého. Boh, Otec, mu chce dať. On chce, aby naplnil. Len na tom človeku, či on to prijme. Ako to má prijať? No zasa len vierou. Zasa len vierou. Tak ako verí tomuto, tak je napísané, aj toto je napísané, a my to tak čítame, že toto je tá moc, zvisel, že ten Duch Svätý, ktorého ty máš dostať, keď uverí. A znovu sa to všetko vierou prijíma. A to sa tak deje potom v živote toho človeka, že on keď tomu verí, tak on žije v tej prítomnosti Božej. Ježiš stá z mŕtvych, ale je tu so mnou. Kde je tu so mnou? Ako tu bolo povedané, no je vo mne. Skrze Ducha Svätého je vo mne. Pretože ja som prijal Ducha Svätého, pretože ja verím, že Ježiš zomrel za moje hriechy na kríži. A že stá z mŕtvych, a on je živý. Je tvoj Pán živý? Je živý. Povedz. Je. Môj Ježiš žije. Je živý. Ježiš. Ale žije. Je živý môj Pán. Živý aj živý. A už to takto budeš vyznávať. A naozaj tomu celým srdcom veríš. Vieš, čo sa stane? Duch Svätý ti bude tu hovoriť. Duch Svätý sa bude dotýkať svojou láskou, svojou radosťou a svojím pokojom. Tak ako keď tí učeníci videli Pána Ježiša, keď sa ich srdce horelo, tak aj tvoje srdce začne horieť. Keď tomu to budeš veriť, tak Duch Svätý sa ťa bude ti svedčiť vnútri po tvojom srdci. Ťa bude naplňať taká láska, taká radosť, taký pokoj bude prichádzať. A to je Boh v tvojom vnútri. Že on ti to svedčí. Ale ty máš na tomto pracovať. Ty máš na to upevňovať. Ty máš na toto budovať, aby ten Duch Svätý, tá moc bola v tebe väčšia. Aby ten Duch Svätý bol v tebe silnejší a silnejší. Prečo? Lebo ten Duch Svätý je ti daný na jednu vec. Vieš na akú? Nie len preto, ako tu sme čítali, aby si svedčil, aby si bol svedkom Ježišovi. Ale je ti daný aj na to, aby si, ako je napísané v prvom liste, v druhom liste Petrovom, tam máme napísané takéto slovo. Druhý list Petrov, prvá kapitola, a ja vám to prečítam od druhého verša. Milosť vám a pokoj nech sa rozmnoží pravou známosťou Boha a Ježiša nášho Pána. A teraz počúvajte. Jako máme všetko jeho božskej moci danej k čomu? K životu a k pobožnosti. Pravou známosťou toho, ktorý nás povolal vlastnou slávou a hrdinskou cnosťou. K čomu máme danú tú moc z výsosti? K životu? Akému životu? No tomu životu, ktorý mal Ježiš. Tomu životu, ktorý je závislý nie na tele, ale na duchu je závislý, na Bohu je závislý ten život náš. A k čomu ešte? K pobožnosti. Čo je to pobožnosť? To je túžba, láska k Bohu naplniť jeho vôľu. A toto ti dáva Duch Svätý. A keď volám to hovorí, že verí Ježiša Krista, že veríš zomrel na kríži, ale neverí, že vstal z mŕtvych, že je živý, tak nebude mať tohto ducha a preto on nebude mať ten život a nebude mať ani potom ani žiadne svedectvo. A zasa iný, ktorý tomu verí, ale ktorý nepozná Pána Ježiša Krista tak, ako by ho mal poznať, to znamená, nepríjma toho Ducha Svätého, nerobí, nepracuje na tej viere, ktorú dostal ako dar, tak takisto mu to môže byť zakryté. Nebude on nič vnímať, nebude mať žiadne svedectvo. Pretože tomu neuveril, že to neprijal, že ten život je závislý nie na ňom,
Ale na Bohu je závislý môj život, môj Boh žije. Môj Boh žije a môj život je závislý na tom, na, nie na mne, na mojom tele, ale na mojom Bohu a mne so mnou. Tento môj Boh. A preto tam je napísané k životu a k pobožnosti, tá pobožnosť, to je túžba, to je láska k tomu naplniť jeho vôľu. Žiť jeho vôľu. Povedzte sa učeníci, apoštolovi. Pán Ježiš im toto povedal, viete, že Boh povedal, že to je vysvetosti, ale ešte 50 dní museli čakať. A čo robili? V Janovej Pane máme napísané, išli chytať ryby. Nešičím Bohu Otcovu, Bohu Pána Ježiša Krista, chodite mi svetkami po celom Jeruza až do posledných končí zeme. Nie, on išli chytať ryby. Prečo? Lebo ešte Duch Svätý nebol vyliatý. Ešte nemali moc k životu a k pobožnosti. Išli si robiť tak, ako boli zvyknutí. Ako? No my sme rybári, ideme chytať ryby. A ľudí vám Ježiš povedal, vy nebudete chytať ryby, vy budete loviť ľudí pre mňa. Zhromažďovať ľudí ku mne budete. A oni budú chytať ryby. A to preto, že toto nemali. Ale keď bol Duch Svätý vyliatý, keď prišla tá moc, tak už mali aj život, už sa nebáli, ani farizeov, ani zákonníkov, ani najvyšších kňazov, nebáli sa smrti, ale išli, vydávali svedectvo smelo a vlastne tam bol nie že len malý život, ktorý svedčil o Ježišovi, že Ježiš na Ježiše živý, a to tam s veľkou mocou napísané skutu si vydávali svedectvo o zmrtvých stane Pána Ježiša Krista. Najvyšší kňazi, autority veľké, im hovorí, nesmiete hovoriť, lebo vás zabijeme, alebo vás zbijeme, alebo neviem čo. Ale oni na to najvyšť nedbali, oni išli s veľkou mocou vydávali svedectvo. Prečo? Lebo mali tú moc z výsosti. Mali tú moc, ktorú Ježiš im dal k životu a k pobožnosti, aby oni dokázali naplniť tú Božú vôľu. A to je ten život, ktorý ja, alebo tí, ktorí veria v Pána Ježiša Krista, dostávame vtedy, keď my veríme ukrižovaného Ježiša Krista, ale aj smrti stane. Živé! Toto im mám. Ale ty tomu musíš veriť. Ty tomu musíš veriť. Prvé sa musíš uísť. Tam musíš prvom rade uistiť jednu vec. Aká je tvoja viera v ukrižovaného Ježiša Krista? Aký postoj máš k tomu Ježišovi, ktorý je vyvíjný na kríži? Za mňa? Nie za nás. Za moje hriechy tam je Ježiš. Za mňa toto všetko on vytrpel. To za mňa. To som si ja zaslúžil. To som ja tam mal byť vyvíjný na kríži. To ja som si tak vyvíjný toto tráne toho mesa. Tú korunu na hlave. Ten posmech, tú potupu. A to vyvíjný na kríži. To som si ja všetko zaslúžil. A on tam išiel na miesto mňa. On tam išiel na miesto mňa. On to zobral všetky tie moje hriechy, tie moje špinavosti. On zobral zo mňa na seba. On ma oslobodil od mojich hriechov. Lebo tak je napísané, že to meno Ježiš znamená, že Boh je záchranca. Lebo tak je napísané, že on zachráni svoj ľud od ich hriechov. A tým, že my veríme, že Ježiš je ukrižovaný, tak my veríme, že on čo robí? Všetky moje hriechy on bere zo mňa na seba. To znamená čo? Že moje srdce je aké? Čisté. A keď je čisté, a ja verím potom, že on nie že len zomre, ale že aj stá zmrtvý, to je pre moje ospravedlnenie, to znamená, keď stá zmrtvý, to znamená, že nebeský otec prijal tú obeť. Viete? Lebo keby Ježiš nestá zmrtvý, tak to znamená, že všetko, čo Ježiš učil, čo kázal, tak to bolo klamstvo. Ale tým, že Ježiš stá zmrtvý, to znamená, sa naplnilo zasľúbenia, ktoré Boh Otec zasľúbil v starej zmluve. Že toto urobí môj Mesiáš, toto urobí môj syn, toto urobí a napriek tým neospiesne zmrtvý, pretože, tak je napísané, srdcom sa verí na spravodlivosť, ústami sa vyznáva na spasenie. Lebo keď uveríš, keď vyznáš Pána Ježiša svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh skriesie zmrtvý, budeš spasený. Viete? Tak je napísané v liste Rimanom. A v tom liste Rimanom je napísané ešte aj to, že on zomrel za naše hriechy na kríži a že sa zmrtví pre naše ospravedlenie, aby sme im boli spravodliví. A keď my tomuto veríme, že on sa zmrtví, tak Boh nám dáva jeho spravodlivosť. A keď my sme spravodliví, preto my môžeme prijať Boha do svojho srdca. Preto on môže vstúpiť do nás, lebo naše srdce je vierou očistené. Vierovo je očistené a on tam prišiel preto, aby sme mohli žiť ten život, ktorý má Ježiš, ten svätý život. A ako nám len hrešíme,
tak ten duch vnútri, tak on nám dáva to svedectvo. Aké? No, že my to vieme, že sme urobili voľačo zlé. To znamená, ja to cítim, ja to viem, ja som usvedčený, to sa tomu duchu svetému vo mne nelúbi. A preto on ma núti, ale on mi hovorí, vyhotovo, vyznaj to ako hriech. A keď my to nevyznávame, keď my sa toho držíme, tak on potom musí sa stiahnuť. Duch Svätý sa vzdialuje potom od nás, pretože on nebude tam, kde je volaj, kto zatvrdzuje svoje srdce. Kto si svoje srdce nechce, keď je mu ukazované, že toto je zlé, a on nevyznáva to. On v tom zostáva a preto aj Pán Ježiš tam hovorí, nech mám ako pohan a publikán. Viete, kto nečiní pokánie, ktorý brat nečiní pokánie, stále zostáva v tom istom hriechu, a on stále v tom istom hriechu zostáva, tak nech ti ako pohan, to znamená, ako by nebol veriaci. Viete, on nemá život potom v sebe, keď volá to sa správne, nemá život v sebe, pretože nemá toho ducha života v sebe, pretože skrátka neurobil pokánie, hoci je mu to ukázané, hoci je mu to zjavené, ale to, on zatvrduje svoje srdce. Ale ty, keď ty veríš v Ježiša Krista, že on zomrel za tvoje hriechy na kríži, že vstal z mŕtvych, tak ty všetko robíš preto, aby si sa ľúbil Pánovi Ježišovi, aby si činil jeho vôľu. Ty sa snažíš mu páčiť, ty sa snažíš žiť ten život podľa toho, ako ti to on ukazuje. Ako ti to on zjavuje v tom svojom, v tých evanjeliách. A to je to budovanie sa tej tvojej viery. Preto Peter hovorí, že rastite v milosti a známosti Pána Ježiša Krista. 2. Petrova, 3. kapitola, 18. posledný veršik tam v tej kapitole, v tom liste. Rastite! Nech rastíte v tej milosti, také? A v známosti, no v tom poznaní Pána Ježiša. Prečo? Lebo keď ješ toto rast, tvoja viera bude rast. Tvoj vzťah bude lepší a lepší s Pánom Ježišom. Budeš viac prežívať tú jeho lásku, tú jeho dobrotu, tú jeho milosť. Budeš viac a viac prežívať. A ty budeš, ale nie že len tvoj život bude väčším svedectvom, ale ty sám budeš svedectvom pre všetkých o tom, že Ježiš je živý a ty keď budeš voľaké slova hovoriť, tak to nebudú voľaké len vymysly, ale tvoj život sám bude o tom svedčiť, že tvoj Boh je živý, že tvoj Boh žije. Lebo to budú vidieť všetci na tebe, že tvoj Boh je živý. Tak ako to bolo vidno na tých apoštolov, nie vtedy, keď sa oni skrývali tam, vtedy, keď oni neverili, ale potom, keď prišiel ten duch života, keď dostali toho ducha života do seba, keď dostali tú moc z výsosti, tak potom oni voľaký život začali žiť. Oni sa voľako začali chovať. A tí ľudia, všetci to videli na nich, že aj tí, oni sa nebáli, keď ich tam išli palicovať, išli ich tam zabíjať a vyhrážali sa ne. Ale oni povedali, nie, my musíme Boha poslúchať viacej ako vás. Lebo my vieme, čo my sme im uverili. Náš Pán je živý. A my nebudeme ticho, keď vy hovoríte, buďte ticho, nehovoríte o ňom. My musíme hovoriť, aj napriek tomu, že by ste nás zabili. Pretože my sa nebojíme smrti. Náš život nie je závislý na tomto tele. Ale na duchu, na Bohu je náš život závislý. Ale len vtedy, som to pripomínal, keď my máme túto vieru. A túto vieru si pripomínaš, to si pripomínaš, to je základ, to ty stojíš na tom každý deň. A že tvoj Boh je živý. A keď potom je ten tvoj Boh živý a je s tebou. No čo potom, keď sa dostaneš do voľakých problémov? Čo potom, keď ten Boh je živý, keď toto stále máš v hlave? Môj Pán žije a on je mocný. On má, tak je napísané, všetku moc ako v nebi, aj tu na zemi. On má moc nad všetkým. On je Pánom všetkého. Tak je napísané toto všetko, čo vám teraz hovorím. To nie je, že ja si vymýšľam to, tak ja to ale hovorím, že je napísané. A keď ja toto žijem a to na týmto rozmýšľam každý deň a potom príde voľaký problém do môjho života a keď sa to na mňa ovalí, no ja vieš čo robím? Ja toto vyhlasujem. Ja toto prehlasujem. Ty si môj Pán, ty si živý môj Boh a ty sa o mňa staráš. Ja som v tvojich rukách, ja som milosťou spasený. Tvojou láskou, tvojou dobrotou, ty ma miluješ. Ty si ma zachránil vtedy, ty si ma zachránil aj neviem kedy a ty ma zachrániš aj teraz a ty ma zachrániš aj zajtra, aj na pozajtri, aj o mesiac, aj o rok. A keď budem mať zomrieť, tak aj ty vtedy ma zachrániš. Lebo ty ma nenaháš v tom hrobe. Ale ty ma zoberieš stále a teď. A ja sa nebojím smrti. Prečo? Lebo ja mám svedectvo, ktoré mi hovorí, ktoré mi ten môj živý Pán hovorí, neboj sa, ja som s tebou. Neboj sa. Tak ti hovorí Pán Ježiš, neboj sa. Aj tebe. Ja som s tebou. Neboj sa, ti hovorí Pán. Len nesmieš na to zabudnúť. Nezabúdaj na to. Keď sa to na teba ovalí, keď to na teba príde, tak ako na tých učeníkov. Viete, prečo oni zabudli? Lebo to bolo pre nich šok. To bolo pre nich veľká
záťaž, veľký problém, lebo oni mali voľakú predstavu o záchrane, he, a ich predstava nevyšla. A veľakrát je to aj my to máme takýto problém. My máme predstavu, že ako nás chce Ježiš zachraňovať, a potom my sa za to modlíme, a keď sa to nestane, tak potom sme sklamaní, ako boli aj oni sklamaní. Oni mali predstavu, že takto bude vyzerať jeho záchrana. A Ježiš povedal, nie, tak to nebude to, ja nebudem sa riadiť podľa vás, to vy sa máte riadiť podľa mňa. Ja sa nebudem riadiť podľa vašej viery, vy sa máte riadiť podľa mojej viery, tomu, čo ja verím, to, čo ja hovorím. A nie naopak. A preto ich predstavenejšie, preto oni boli smutní a boli beznádejne. A my sme sklamaní, no nevyšlo na to, my sme si mysleli toto a toto. No tak prečo ste si tak zle mysleli? A potom Ježiš musel to otvoriť tú myseľ, otvoriť tie písma a ukazovaním, pozrite sa, ako je to napísané takto, to je ako to, že ste vyverili takto, keď je to takto, tu je to napísané. A tým sa to rozjasnilo tým dvom do témach, sa im to rozjasnilo, aha, naozaj to je tak, a už boli hotoví, pretože vedeli, náš Pán živý, on žije, on nemohol zomrieť, on naozaj prišiel nás zachrániť. Tak je? Amen. A takto spoznali tie apoštolovia, a cez tých apoštolov sa to všetko dostalo až ku mne a ku tebe. Len teraz je o tom, že Pán Ježiš tomu nechodí v tele po zemi, ale je to Duch Svätý, je to Duch Kristov, a ktorý všetko robí preto, aby tvoja viera bola živá. Aby si ty veril, že On je živý a vieš, čo robí. To presne to isté, čo Pán Ježiš tam hovor robí s tými učeníkmi, tak Duch Svätý robí s nami. Vieš, čo robí? Ukazuje nám z písma. Ale on nám to len čo? On nám to len pripomína. On nám to len pripomína. Viete, tým ženám, tí anjeli nepovedali nič nové. Veď si spomenite, čo hovoril Ježiš. Pripomenú, čo oni už počuli. Len im to pripomenú. A oni to preto nevedeli, pretože nás si to nepripomínali. A preto boli smutní, preto padli. Preto boli takí, akí boli. Apoštolovia aj tí do nás takisto. Oni vedeli toto všetko, lenže na to zabudli, lebo si to nepripomínali. A preto Ježiš, aby zbudovali ich vieru, aby ich posunuli, aby neboli dole, tak mi to musel znovu pripomínať. Ty si to máš pripomínať sám. A Duch Svätý vieš, čo bude robiť? On ti bude vydávať svedectvo o tom, je to pravda, je to pravda. A ty nepôjdeš dole, ale keď príde búrka, ty budeš stále povieš, Ježiš môj Pán, lebo takto je napísané, toto hovorí Ježiš. Takto to je. A jak budeš sa na dno slova, vieš čo robí Duch Svätý? Vidí jeho radosť, vidí jeho pokoj do tvojho srdca a on ti povie, neboj sa, len presne tak, drž sa tohto. Drž sa tohto, nepozeraj sa na to ani na to, pozeraj sa, čo hovorím ja. Na to sa pozeraj. Na to sa pozeraj. A vtedy ty obstojíš, pretože tvoja viera bude stáť nie na tom, čo ty vidíš, ako ti učeníci, že Ježiš je ukrižovaný, že Ježiš je ďaleko, že sa nič nedieje, ale ty budeš stáť na jeho slove. Ty budeš veriť tomu Ježiš, čo Ježiš hovorí. A Duch Svätý, ktorý prišiel, on potom naplní ťa pokojom a radosťou a tvoja viera bude upevnená, ty budeš rásť tej milosti v tom pokoji, pravým poznaním Boha a Ježiša nášho Pána. A potom sa to bude všetko, to, čo je tam napísané, sa bude môcť pri tebe naplniť. Pretože keď Ježiš volá, čo povedal, volá, čo on zaslúbil, tak ty budeš vedieť, keď to Ježiš povedal, tak on nie je klamár, keď to on povedal, tak to on urobí presne tak, ako to je napísané. Ak sa to aj nevie teraz hneď, ale ja viem jedno, ja keď tomuto verím, tak on to urobí. Pretože takto je, takto on povedal. A je len na tebe, že či to urobí. Je len, bolo len na učeníkov, na apoštolov, že či to oni budú veriť a budú čakať. Takisto ako im povedal, príde Duch Svätý na letnice. Čakajte na to. A vieš, čo oni robili? Keď Ježiš sa zmrtví, keď im to odvodili písma, tak oni síce chodili tam robiť tie ryby, ale vedeli, že my musíme čakať, že Ježiš je zaslúbený. A Ježiš im to znovu, pokým nešiel do neba, tak im to stále pripomínal tých 40 dní ešte po Veľkej noci, čo chodil s nimi, tak im stále učil, pripomínal im všetko to, čo im hovoril. A potom 10 dní pred Veľkou nocou, vlastne, to budeme hovoriť o tom možno na letnice, tak vlastne Pán Ježiš odišiel a oni ostali, ale oni už potom ostali v Jeruzaleme a čakali na zaslúbenie, čakali ešte 10 dní do letnej noci, teda do letníc, a potom po tých 10 dňoch vlastne prišiel ten vysvetlý. Oni nevedeli, kedy vysvetlý, ale Ježiš povedal, čakajte, on nepovedal, viete, čo tu sa vysvetlí na letnice, čakajte do letníc. On to tak nepovedal. Ani tebe nepovie, Pán, že kedy on zasiahne v tvojom živote. On ti len povie, neboj sa, len ver. Ja už na tom pracujem. Ja sa o to starám. Lenže ty musíš prejsť, ja musím prejsť. Kadejakými, on vie, prečo to robí. Prečo hneď niektoré veci neurobí. On vie, prečo to nerobí.
Pretože on vidí do môjho srdca, on vidí do tvojho srdca. A pretože on tam musí urobiť ešte vo nejaké úpravy a nemôže zasiahnuť, pretože tam potrebuje ešte zmeniť tvoje srdce volačo. Tak to bolo aj za apoštolmi, tak to bolo aj s tými učeníkmi, toto, čo som vám teraz čítal. Prečo Ježiš nešiel hneď tým apoštolom? No prečo? Lebo sa malo ukázať, aký sú oni zatvrdnutí. Aký sú oni tvrdí, že oni neveria tým, ktorí im hovoria. Ježiš im to hneď hovoril od začiatku. A oni boli zatvrdnutí a zatvrdnutí a zatvrdnutí. A potom sa to posadne prísť a povedať im to. Prečo ste neverili tým? Prečo ste takí zatvrdnuté srdcia máte? Prečo ste takí nadutí? Keď ste to mohli hneď od začiatku mať, keď tie ženy k vám prišli, ste mohli mať pokoj, ste mohli mať radosť. A mohli sa Ježiš ukázať, keď už boli radostní, ale oni boli smutní. A tak ty nebuď smutný. Máš Bibliu. Choď do toho slova. Tam je, to je pravda. Pravda ťa vyslobodí, povedal Ježiš. Duch Svätý, on je pripravený ti pomôcť so všetkým. On je pripravený, on robí všetko, on aj teraz k tebe hovorí. Keď odídeš stať na to, ty si nemyslíš, že Pán Ježiš ostal tu no a ty ideš už sám. Tvoj Boh je živý, tak je. A on ide s tebou, aj keď si doma. On ešte aj pri tebe, ešte keď spíš, tam je s tebou, že dáva na teba pozor. Ale veríš tomu? Veríš tomu, že on je s tebou? Že on sa o teba stará? Že on je tvoj záchranca? Veríš jeho slova? No ak máš vieru toho Ježiša, ktorom sme teraz hovorili, tak ten jeho pokoj a tá jeho láska, tá jeho radosť bude naplňať tvoje srdce. A on ti bude uistovať, aby ti hovoril, neboj sa, ja som s tebou. Neboj sa, ja sa postarám o toto všetko. Neboj sa, len mi ver. Len mi ver. Čo mu mám veriť, Pán Ježišu? Všetkému, čo som vám povedal. Všetkému ver. A to všetkému to čo? Aj tamto tomu, čo tam je napísané v tom evanjeliu. Aj tamto tomu. Pane, to je to veľa. Čak ja mám čas. Ty nemáš čas? On má čas. Vieš, len my nebudeme mať čas. On má čas, on je už vo večnosti. Na ňo už čas nevplýva. My nemáme čas. Vieš, preto máme urobiť všetko preto, aby tá naša viera v neho bola zbudovaná, bola posilnená. Ale... Tak sa pomôžem. Ďakujeme ti, nebeský Otče, za túto chvíľu. Ďakujeme ti za milosť, že si znovu aj dneska si k nám hovoril, že dneska si nás znovu volal, znovu si nás priťahoval, Pánu Ježiši, k tvojom slovu, aby si budoval našu vieru, aby sme mali ten život Pánu Ježiša Krista, ktorý nie je založený na tomto tele, ale na duchu, na tvojom slove, na tvojom živote, aby sme stáli, Otče. Na tom živote, ktorý máš ty. Prosíme ťa, pomôž nám v tom. Nie naše srdce nie je zatvrdnuté. Ani máme pokorné srdce. Nech počujeme ten tvoj hlas. Nech sa necháme tebou viesť. Nech to tvoje slovo bohato prebije v našich srdciach. Daj nám milosť, daj nám porozumieť tvojim slovám. Uved nás do pravdy. Pravda nech nás vyslobodí. Pomôž nám, prosíme ťa. Aby sme chodili s tebou po tejto zemi. V tej tvojej prítomnosti. Aby ten tvoj život bol zjavený v nás. Aby sme vydávali svedectvo o teba. Jednoducho a zrozumiteľ smelo, aby sa nelakalo naše srdce ničoho a nikoho, čo je v tomto svete. Lebo ty si náš Pán. A ty si živý náš Pán. Tak ťa prosíme, pomôž nám v tom. Prosíme ťa, tak ako si to robil s tými apoštolmi, s tými učeníkmi, ako sme teraz čítali. Prosíme ťa, neskonči aj s nami, ale dokonči, čo si začal. Dokonči, zbuduj našu vieru. Zjav nám slovo Syna Ježiša Krista. Ešte viac, ako doteraz sme ho poznali. Že on je živý, že on je mocný náš Pán. Že je tu s nami. Aby sme mali to svedectvo v sebe. Ten tvoj život, toho ducha života, aby sme mali v sebe. Na tvoju slávu, Otčiny, je to. Mene Ježišovo. Amen. Amen. Tak my vám prajem, Bože, na Ježiši. Milosť Pán Ježiši,